Vinohradnícke trate firmy Pivnica Orechová sa rozprestierajú na juhozápadných svahoch Vyhorladských vrchov. Vyhorladské vrchy vytvárajú účinnú prírodnú bariéru proti prieniku studených severných vetrov, čo výrazne ovplyvňuje klimatické pomery v našej sobranskej vinohradníckej oblasti. Zaujímavé sú i geologické a pôdne predpoklady našej vinohradníckej oblasti, kde opäť dominuje vplyv Vyhorlatu, v minulosti činného sopečného vulkánu. Tieto klimatické a geologické špecifiká nás oprávňujú očakávať od našich vín výnimočné dannosti vyplývajúce zo špecifického teroáru. Z odrôd sme sa orientovali na vinohradnícku klasiku Sauvignon, Müller Thurgau, Chardonnay, Tramín, Veltlínske zelené, Burgundské sivé. Z červených odrôd Frankovku, Svetovavrinecké, Cabernet Sauvignon, ale zlákala nás i výzva overiť v podmienkach Orechovej slovenské a moravské novošľachtené odrody viniča. Preto sme v rokoch 2009 a 2010 vysadili modrú odrodu Dunaj a Neronet. V prevádzke máme moderné technologické vybavenie, ktoré umožňuje operatívne spracovanie hrozna z našich vinohradov v bezprostrednom okolí firmy. V roku 2010 sme spustili do prevádzky modernizovaný vstupný modul vinárskej technológie lisovňu. Hrozno bielých odrôd sa po odstopkovaní bez mletia maceruje v cediacich nádobách. Pri spracovaní modrých odrôd, vinifikácii, využívame dnes už štandardnú metódu vinofikátorov a riadeného kvasenia rmutu s následnou malolaktickou fermentáciou. Technologický proces u všetkých červených vín pokračuje kapacitami drevenej sudovej pivnice s klasickými dubovými sudmi. Finálnym prvkom technológie je klimatizovaný sklad hotových výrobkov a firemný archív. Pivnica Orechová, dlhoročná tradícia kvality vína.